tomto videu si zahrám Minecraft, ale každých 15 sekúnd dostanem do inventára úplne random item. Môže ísť o niečo úplne obyčajné, ale aj o nejaké extrémne OP veci. Podarí sa mi v tomto videu zabiť Enderdraka a dohrať Minecraft? To uvidíte v tomto videu. Preto sledujte až do konca a poďme na to. Takže už sa nachádzame teda v novom svete. No a ako vidím, tak som sa spánol niekde v dubovom lese, čo je celkom dobré. No a o chvíľku už dostanem prvý item. Ja si skúsim zatiaľ ešte natiežiť drevo, ale každú chvíľku už by som teda mal ten prvý item dostať. A dostal som teda Deep Slate, to neviem, či sa až tak hodí, pretože v podstate je rovnako akoby použiteľný ako normálny kameň, ktorý je veľmi ľahko získateľný. Uvidíme, možno padnú nám oveľa lepšie veci ešte v tomto videu. A teraz som napríklad dostal Respawn Anchor. To nie som si istý presne ako funguje, viem, že to tak vybuchuje. Jej, mám cukor. Tu máme kejvku, takže si tu môžeme natiežiť pekný stone a dostal som nejaký divný ametyst. Tak ja si rýchlo natiežím nejaký kameň, aby som si spravil základné kamenné nástroje. A potom asi bude najlepšie počkať nejakú dobu. A ok, dostal som nejaké svetlomodré farbivo. A teraz asi bude najlepšie tu len tak chvíľku pobehovať, ale počkaj, ešte si natiežím predtým guje a čakať, čo mi takého padne. Omogu, ja som sa demon bol, kamo, let's go! Už mám 9 diamantov, yes, kamo. Vidíte, hovoril som vám, že toto je úplne čisto náhoda, takže môžem sa fakt dobré veci, kamo, som mi nejako upadol. Tuto vidím rovno ten nový biom Cherry Blossom, ten nový biom z 21, kamo. Dostal som niečo z NCT, akože viem, že to môže byť docela vzácne, ale mne sa to teraz vôbec nehodí, kam, keby som dostal ešte raz ten diamond block, keby to bolo super. A rozmýšľam už teraz, že čo si z toho spravím, z tých 9 diamantov. Z toho spravím možno krompáč. Dostal vidrhlavu, kámo, to je úplne mega cool, to je docela veľká kejpka, ako vidím, že by som sa tam možno aj išiel pozrieť. No a keby som mal shulkerboxy, tak by som si mal kam dávať tieto veci, lebo teraz si ich fakt neviem kam dávať, tam vidím nejaké irony. Ja si zoberiem trošku kameňa a idem si spraviť piecku. Si nechám vypekať jedlo, si spravím waypoint. Ja som chcel enchantované za to jablko, kamo, a toto sú fakt veľmi, veľmi rare veci vám môžu padnúť, ako vidíte. A zoberieme si toto železo, lebo sa môže hodiť. No, jedno železo. Dobre, ja tu nevidím na blízku nejaké irony, tak to tu nebudem asi obehávať, lebo to je zbytočné riskovanie podľa mňa. Fakt dostal nejaký armor alebo nejaké také veci, alebo obsidian by sa mi docela hodil. Tak by som mohol ísť už do nedru. Tieto veci sem vyhádzam, aby sa despawnili, pretože by zavadzali v inventáre a potom by mi nemohli padať nové itemy. A ja si spravím teda diamond pickaxe, lebo prečo nie, ja sa mi fakt docela hodí. A ja som diamond pickaxe, takže listy, kámo, na čo sú mi reálne listy? Ako mi pomôžu. Nová nejaké farby, ale to tiež nepotrebujem. Kamo, ešte to je fakt veľmi pekné jazero, toto by som mohol do nejakých seedov reálne, aký to seed. Takýto seed tam, ale to je fakt pekné jazero to celé. No a potom som dosť dlhú dobu blúdil po svete a dúfal, že mi padnú nejaké itemy, ktoré mi môžu pomôcť v hľadaní strongholdu, alebo nejakú vesnicu, alebo zničený portál. Lenže nič sa mi nepodarilo nájsť, takže preto vám túto časť sem ani nebudem dávať, pretože je fakt dlhá. Každopádne ešte predtým budem rád, pokiaľ zvážite odber na môj kanál a môžeme pokračovať. Dobre, dostal som diamantovú motiku, ten vám pomôže, ale ocitol som sa pri tomto portáli, to je fakt super. A je tu nejaká čestka, ale nie je tu nič dobré, maximálne hodiny, ktoré až to nepotrebujem, ale tak stále hodí sa mi trošku aj toto. No a každopádne je tu obsidian a mám ešte nejaké diamanty, takže si môžeme skúsiť spraviť nether portál a skúsiť sa dostať do nedru. Takže ja si spravím krafťák, tak ja skúsim vyťažiť napríklad ešte jeden obsidian. Dobre, tak ja skúsim vyťažiť najprv tento obsidian a dúfam, že budem mať tých obsidianov dostatočne, aby mi to podarilo teda. OK, takže myslím si, že mám dostup obsidianu na to, aby som spravil portál. Raz, dva, tri. Sandblock. Ja som tu položil jeden zle. OK, takže znova ničenie. To nepotrebujem. Každopádne nemám asi Flintlock Steel. Áno. Ja mám Flintlock Steel, ale to nevadí, pretože dúfam, že tu niekde bude piesok. Či piesok. Štrk. Keď už sme tak blízko, tak už nemôžeme. Tu som vyhadzoval každopádne veci, ktoré som nepotreboval. Dobre, mám Flintlock Steel, teraz už iba sa dostať naspäť. Môžeme zapaliť portál a môžeme sa dostať do nedru a to by bolo fakt dosť dobré. A ideme slavnostne zapaliť náš portál. OK, pravím diamantové boty napríklad. Dáme si havoskalo to, na to sa vám budú všetci dúfam bať. Takže to, čo sa potom stalo, bolo docela zaujímavé. Pretože totiž to sa mi tak trošku pokazilo nahrávanie, kvôli tomu, že som nemal dostatok miesta na disku a ja som o tom nevedel.
No ale skrátka sa mi podarilo nakoniec zase do endu, ako tu to vidíte, lenže zabil ma Enderman a takto bez vecí už nemám v podstate žiadnu šancu nejakým spôsobom ten Minecraft dohrať. Každopádne som veľmi rád, že ste to video pozerali. Pokiaľ by ste chceli, aby som sa o to pokusil znova, tak budem veľmi rád, pokiaľ dáte like na toto video a odber na môj kanál a zatiaľ čau. Give me a break, give me a break. Understand what's going on here.